Ahojte kamoši, dobré ránko. Musím vám natočiť túto extrémne pokojnú hladinu mora. Pozrite, nádhera. Nádhera, tie modré striedajúce sa farbičky. Perfektne to vyzerá. Zdrhol mi pes. Viete, tieto ranné prechádzky s obsom sú niekedy náročnejšie a niekedy menej náročné. Dneska je zrovna tá náročnejšia, pretože táto noc bola taká akčná kvôli 68 komárom v našom aute. Videli ste ten výskok Rupín? Ona si tu ide bomby. Rúbka, poď sem. No a tie komáre, oni si proste nedajú pokoja, priatelia. Voľno. Normálne, že neviem, čo s nimi. Lebo tak čo s nimi, keď ich máme v aute? Musíme mať aj otvorené auto, čiže otvorené okno predné trošku. Nech sa tam neudusíme. Takže to sa im úplne nedá vyhnúť. Tak som taká, že si tam proste s nimi žijeme v súlade, i keď nie je úplne v súlade. Tak ja neviem už. Tento pes sa tu stratil. Rupinka, tuto poď. Tu poď. Tu. Tak. A poďme. Super. Voľno. A tady tu ideme. Rúbka mala včera totálne socializačné vybitie sa. Boli sme na ihrisku už zmienenom a natočenom, ktoré je tuto nedaleko tohto kempingu. A normálne tam bolo asi že 10 psov, tak sa tam úplne hrala. Najobľúbenejšieho kamaráta mala takého kučeravého, ani neviem, čo to bol za rasu, ale ten jej celkom zapasoval. Akorát potom už liezla na nervy, takže už sa s ňou nechcel hrať. Ale potom si našla takú pani, majiteľku jedného z tých psov a ona sa s ňou úplne hrála, ju tam totálne vyšantila, až ju pokusala. Takže Rupa mala celú hubu zakrvavenú, ale nie od seba, ale od tejto pani, čo ju pokusala. To bola jej krv na Rupíných zuboch. No a takto tu my proste sa prechádzame. Naše tradičné miesta. Je to tu veľmi sympatické, musím povedať fakt. A toto všetko, čo tu vidíme, ako napríklad toto mini mólo, aj keď to ani nie je mólo, nejaká táto betónová konštrukcia, tak to je všetko zaplavené večer. Rupí! Robím kašu. Rupia už vie recept. No, Rupinka sa už naučila recept, lebo ona vždy dozerá. Hej, a takto tu musíš strážiť, keď tu dávam banán do hrnčeka. Možno sa ujde aj jej jeden kúsok, nikdy neviete. No veru. Že by sme ti dali, Rupka? Ale nie, takto ti nebudeme dávať. Sa tu chystáme postupne na robotu a raňajky. To budeš dostávať až za odmienku, nie za to, že lešáš a strážiš hrniec. No, dneska už je horšie počasie. Uvidíme, možno aj trošku kapne. Ale zatiaľ je to v pohodičke. Raňajky budú, ja si umiem po kave. Život je life. Natočíme túto pánov, čo hrajú nejakú obdobu petangu s takými veľkými gulami. Sympatické. A vzadu ide búrka na nás, uvidíme, či príde. No, trošku tu varcujeme zemiaky. Prešli sme na španielský štýl o 10. večera. Ešte nie je 10, je cca 9 a ja ešte len mám rozobrané mäso a čakám, kým sa mi uvoľní panvica, na ktorú Aťka furt prikladá. Nie, toto je už posledná várka zemiačikov. Paráda. Dopečené. A... Kde máme psa? Tu je. No, dobre. Trošku mala nejaké záchvaty, štekala pod autom, neviem prečo. Ale tak už nečakám. Hej, teraz popršalo trochu, celý čas bola okolo nás búrka, ale iba tak trochu popršalo, išli sme behať, čo bolo jedno z najsprávnejších rozhodnutí, že pojeme behať. A takto tu Aťka varcuje, tu je náš symbieta. Otvorili sme bráničku z kempu a začalo pršať. Pri príchode, tak. Áno, načasovanie, extrémne super. Hej. Tak trošku do nôh sme si dali, ale... Akože ak vyzerajú zemiaky? Musíme trénovať na košický polmaratón. Tak to už áno, toto. Som si srad, že keby si z tanku prišla. No však aj som prišla. Dobre. Dovidenia. Kamoši, posledné doťukávačky v tomto kempíku. Musíme to tu ešte takto poupratovať, teda respektíve autíčko už zbalené. Tuto ešte nachystaná nejaká Rupinka. No aj Rupinka je nachystaná, ale tá ešte si tam chrapka pod autom. To je inak jej obľúbené miesto.
A bolo to jej obľúbené miesto zväčša, keď pršávalo, že to pršalo asi 2-krát, ale zväčša, keď strašne pražilo slnko, tak si tu našla také zázemie a schovala sa pod auto. Ale teraz sa tam schovala, aj keď je pomerne tak chladnejšie, že sa ochladilo a je zamračené, tak neviem, asi si to skrátka obľúbila. Takže tak, no balcujeme sa, ideme sa premiestiť na nejaký spot, skade ešte budeme robiť a tak. Kamoši, sem tam náš obed vyzerá aj takto. Vykúpenie Konzumu z hotových jedál, ktoré boli k dispozícii. Pani predavačka bola trošku zmetená, ani nevedela, čo koľko stojí a čo je. Ale tak čo? Vypredalo sa? Vypredalo sa. Iba nejaké mäsové guličky, ako chutia? Dobre. Ako plnená paprika? Nie, mäsové guličky. OK. IKEA? Nie, V poriadku. Chorvátsko. Potom sa si zobrali takýto nejaký sírový koláčik. Toto sú nejaké zemiakové... To je gratis zemiakovi. No, áno. Toto sú zemiakové dukátiky, a.k.a. zemiaková tlačka a krokety. Takže máme vlastne zemiaky so zemiakmi. A Ivi to teda zakotvil mesom. A paňolka si tu požiera vonku. Som mi tam vysypala granule medzi kamienky, nech sa hrá, tak bude trošku dlhšie jesť. Tak dúfam, že je to v poriadku. No a tu sme sa premiestnili na takéto parkovisko vedľa takého baru plážového. Už sme opustili náš kempík, najeme sa, čo to porobíme a ideme sa premiestňovať.